Slovné úlohy na pohyb. V tomto videu si prejdeme slovné úlohy na pohyb typu B, kedy idú dva subjekty oproti sebe a nebudem to dlhšie zdržovať, pokiaľ chcete vedieť základy. Nájdete ich v prvom videu. Ideme na príklad. Čiže následovný príklad si spolu vypočítame. Dve lietadlá idú z letiska A a B vzdialených 420 km oproti sebe. Lietadlo z letiska A odišlo 15 minút neskôr a ide priemernou rýchlosťou o 40 km za hodinu väčšou ako lietadlo z letiska B. Urč priemerné rýchlosti lietadiel, ak vieš, že sa stretnú 30 minút po štarte lietadla z letiska A. Urobíme si najskôr náčrt, zapíšeme si, čo vieme a potom poďme vypočítať príklad. Čiže vieme, že máme letisko A a letisko B a že sú vzdialené 420 km od seba. To je naša dráha. V tomto prípade je to celá dráha, pretože ideme S1 plus S2 sa rovná dráha, čiže 420 km. Lietadlo z letiska A odišlo 15 minút neskôr, to si zapíšeme, a ide priemernou rýchlosťou o 40 km za hodinu väčšou ako lietadlo z letiska B. Takže zapíšem, že je o 40 km za hodinu rýchlejšie. Urč priemerné rýchlosti lietadiel, ak vieš, že sa stretnú 30 minút po štarte lietadla z letiska A. Fajn. Tuto máme napísané to T. To je ten štart, čiže lietadlo vzlietne, cestuje a to je to naše T. Čiže 30 minút to môžeme napísať ako pol hodina, takže 1/2. Čo vieme o lietadle z letiska B? Vieme, že vyrazilo o 15 minút skôr ako lietadlo z letiska A. To znamená, že keď lietadlo z letiska A zlietlo o 15 minút neskôr a po 30 minútach sa stretli, znamená to, že to lietadlo z letiska B zlietlo 15 minút skôr a po 30 minútach sa potom ešte stretlo s ním, čiže 15 plus 30 je 45 minút, pretože ešte raz, zlietlo o 15 minút skôr, čiže už 15 minút je vo vzduchu a po tých 15 minútach zlietne lietadlo A a po 30 minútach sa stretnú. To môžeme napísať ako 45 minút, premeníme si to na hodiny, to sú 3/4 hodiny. A poďme si napísať našu tabuľku. Fajn, začneme rýchlosťou. A išlo o 40 km rýchlejšie ako B. Takže nevieme, ako rýchlo išlo B, to by bola naša neznáma, čiže môžeme si to označiť X, ale keď vidím, že to je rýchlosť V, tak si to označím ako V. Ako vravím, nepoznáme rýchlosť toho lietadla, takže to je neznáme. A vieme, že A išlo o 40 km rýchlejšie, čiže V plus 40. Čas. Máme napísaný v hodinách, inak by to bolo 30 minút a 45 minút, ale všetko je to v hodinách, takže 1/2. A B má 3/4 a dráha S1 sa rovná 1/2 krát V plus 40 a S2 sa rovná 3/4 V. Keďže idú oproti sebe, tá rovnica nie je S1 sa rovná S2, ale S1 plus S2 sa rovná tých 420. Takže si zapíšeme rovnicu, opäť označím, z čoho budeme písať. Takže 1/2 krát V plus 40 plus 3/4 V sa rovná 420. Roznásobíme zátvorku. 1/2 krát V je 1/2 V. 40 krát 1/2, teda 40 deleno 2 je 20, čiže plus 20. Plus 3/4 V sa rovná 420. Máme v rovnici zlomky, ktoré musíme odstrániť tým, že vynásobíme rovnicu najmenším spoločným menovateľom, čo je v tomto prípade 4. A počítame. 4 deleno 2 je 2, krát 1 je 2V, plus 4 krát 20 je 80, plus 4 deleno 4 je 1, krát 3 je 3V a 420 krát 4 je 1680. Prehodíme si plus 80 na pravú stranu, takže z toho vznikne mínus 80. 1680 minus 80 je 1600 a 2 plus 3 je 5. Takže máme 5V je rovných 1600. A vydelíme číslom vedľa neznáme, čiže v tomto prípade 5, aby sme zostali V a V je rovné 320. Doplníme si do tabulky, čo nám vyšlo, takže vieme, že V, to bolo B, to je 320. Ačko je 320 plus 40, takže 360. A to máme odpoveď vlastne. Urč priemerné rýchlosti lietadiela, ak vie, že sa stretnú 30 minút po štarte lietadla z letiska A. Takže lietadlo A išlo 360 km za hodinu a lietadlo B išlo 320 km za hodinu. Ak sa chceme skontrolovať, vynásobíme si S1 a S2, čiže 360 krát 1/2 to je ako 360 deleno 2, to je 180. A 320 krát 3/4 to je ako 320 deleno 4 krát 3, takže 320 ako 32 deleno 4 je 8, čiže 80 krát 3 je 24, 240. A spolu, keď to sčítame, by nám to malo dať 420, čo nám dáva, takže vieme, že príklad sme správne vypočítali.